Modernizujeme náš štvoročný rodinný dom, aby sme znížili prevádzkové náklady. Vybrali sme si značku Proten. Tieto tepelné čerpadlá sú vhodné pre novostavby, ale aj pre modernizácie starších rodinných domov. Výhodou tohto systému je to, že môžu byť použité a doplnené do systému a nemusia sa vyhodiť celá technológia jestvujúcej kotolne, to znamená veľmi jednoduchá realizácia. Ako ste mohli vidieť, tepelné čerpadlo vzduch-voda sa inštaluje rýchlo a jednoducho.